čo? Hovorím, že ak ti príde. Áno, paradajky som chcel do tej jedny, tej gulaté. Mama, toto je moja zábava. Ja si mi dal telefón, Marička. Dám jej. Dobre, mamina, ti dám, idem, utekam, idem. Mne sa páči. Koľko je? 3, 4? Daj 4, mali sa naje, Saša, neviem. No neviem, ja som len chcel urobiť. Čo to?